o majstrovstvá o získanie titulu za národného a medzinárodného šampiónu krásy štátov Srbska, Nemecka, Poľska, Česka, Slovenska. Uvedená výstava sa uskutoční pod záštitou World International Kennel Club a našou medzinárodnou organizáciou dnes v týchto krásnych priestoroch Kaštieľa Planinka, a to premiérovo prvýkrát a prvým rokom na Slovensku. I hneď v úvode by som rada privítala našich dvoch nových posudzovateľov, ktorých od dnešného dňa budú súčasťou nášho medzinárodného Kučur tímu za Poľskú republiku, neskôr za pobočný spolok Kinologickej únie Českej republiky, Poľskú kinologickú úniu, a to Kingu Kos, národnú posudzovateľku pre všetky plemená, Jacek Kos, medzinárodného posudzovateľa pre všetky plemená. Veľká gratulácia, to naozaj treba potleskom oceniť. A požiadam pani Ladu Zatloukalovú, moju pravú ruku, k odovzdaniu ich činností podkladov pre obidvoch posudzovateľov. Pokračujeme našimi ctenými hostiami. Privítame prosím medzi nami medzinárodných posudzovateľov z 5 štátov sveta. Náš špeciálny host pani Nataša Džunia zo Srbska, medzinárodná posudzovateľka a dlhé roky posudzuje pod FCI. Z minulého roku tu máme posudzovateľku z Nemecka, pani Jumu Schottmann, pôsobiacu v UHV Nemecko. Stále známy a už odnes náš medzinárodný posudzovateľ z Poľska, pán Jacek Kos, dlhé roky pôsobiaci pod VTCA a Kinológiou Poľska. Prezident medzinárodnej organizácie MADA, pán Štefan Mašány, posudzovateľ za Slovensko, dlhoročný chovateľ pôsobiaci pod VTCA. A pravda, že posudzovateľ za Kinologickú úniu Českej republiky, pán Tomáš Zatloukal, expert hlavne na veľké plemená, dlhoročný posudzovateľ pod FCI, UCI, VTCA, člen Kinologickej rady Kučur. Zároveň poďakovanie patrí aj nášmu tímu, ktorí tvoria nové tváre našich spolupracovníkov. A to Patrik, Dávid, Natali. Prosím veľmi všetkých vás o strpenie a pochopenie, zapisujú prvýkrát, tak trošku sa na nich usmievajte, aby boli si istí, čo robia. Veľké poďakovanie patrí taktiež môjmu manželovi Ladislavovi Santovi za jeho neskutočnú šikovnosť, zručnosť a ochotu pripraviť všetko v mojej spokojnosti. Poďakovanie taktiež patrí pani Kaše Kos a Latke Zatloukalovej, ktoré sú moje teraz pravé ruky a budú mi pomáhať v registrácii a pôsobiť v kruhoch. Ďakujem veľmi.